priatelia. Druhá teologálna čnosť je čnosť nádeje. Čnosť nádeje je vyjadrením najhlbšej túžby človeka, túžby po šťastí, túžby, ktorú do jeho srdca vložil jeho stvoriteľ Boh. Očakávanie budúceho šťastia je teda možné nazvať nádejou. Záleží však, akému druhu šťastia sa upiera moje očakávanie, v čo vkladám nádej. Môže ísť o veci potrebné, o veci užitočné, aj o veci triviálne. Mám nádej, že dostanem lepší plat. Mám nádej, že sa mi podarí zložiť skúšku. Dúfam, že naše hokejové mužstvo vyhrá šampionát. Je mnoho vecí, po ktorých túžim a dosiahnutie ktorých by mi spôsobilo radosť, ale každá takáto limitovaná radosť v sebe nesie aj zrnko nepokoja či obavy, že sa jedného dňa rýchlo rozplynie a s ňou skončí aj pocit môjho šťastia. Preto vo svojom najhlbšom vnútri túžim po takom šťastí, ktoré nikdy nekončí. Naň upieram svoju nádej a túžbu. Preto môžeme povedať, že nádej ako teologálna čnosť je vlastne našou túžbou po trvalom a nekonečnom šťastí. Toto šťastie nazývame večný život. Kristus o ňom hovoril ako o živote v Božom kráľovstve. Na jeho dosiahnutie vkladáme svoju dôveru do Kristových prisľúbení a nespoliehame sa na svoje sily, ale na pomoc milosti Svätého Ducha. Čo je to ale nebeské kráľovstvo a kde je? Základom našej nádeje je Boh, ktorý má ľudskú tvár a ktorý nás miloval až do krajnosti. Jeho kráľovstvo je tam, kde je On milovaný a kde nás zasahuje Jeho láska, kde my zakúšame Jeho lásku a kde my túto lásku obetujeme. Je to Ježiš Kristus a Jeho láska, preukázaná cez obetu kríža za každého z nás. Tak vidíme, že kresťanská nádej sa neupiera len na terajší život, ale na našu večnú budúcnosť, ktorá je spojená s Kristovým zmŕtvychvstaním i našim budúcim skriesením. Podľa Solovjova je hlavným predmetom kresťanskej nádeje vzkriesenie z mŕtvych. Iba to dáva skutočný zmysel práci obetiam tohto života. Prísľubom vzkriesenia sa líši kresťanstvo od všetkých ostatných náboženstiev. Tie sľubujú len život iný, náhradu za stratený. Kristus nám však zaručil návrat na túto zem v oslávenom tele, znovu nájdenie strateného raja, večné šťastie s nebeským Otcom, ale i tu na zemi. Cnosť nádeje teda patrí nevyhnutne k nášmu náboženskému vyznaniu. Viera bez nádeje by bola iba jednou z krásnych teórií na prebudovanie sveta, ktoré strácajú svoju cenu tým, že sú neuskutočniteľné. Svätý Pavol hovorí, ak len v tomto živote máme nádej v Kristovi, sme najúbohejší zo všetkých ľudí, ale Kristus stal z mŕtvych, prvotina zosnulých. Lebo ako je skrze človeka smrť, tak je skrze človeka aj z mŕtvych vstanie. Veď ako všetci umierajú v Adamovi, tak zasa všetci ožijú v Kristovi. Život kresťana má byť naplnený nádejou. Kresťania majú budúcnosť, nie že by vedeli do podrobností, čo ich očakáva, no celkovo vedia, že ich život sa nekončí v prázdnote. Geniálny taliansky básnik Dante nenašiel lepšiu definíciu pekla ako miesto bez nádeje. V úvodných veršoch 3. spevu Božskej komédie opisuje vstupnú bránu do pekla a na nej nápis Lasciate ogni speranza voi che entrate. Zanechajte všetku nádej vy, ktorí vstupujete. Peklo, miesto bez nádeje. Nebo, miesto splnenia každej nádeje. Len vtedy, ak pozeráme na budúcnosť ako na niečo pozitívne, tak sa pre nás stáva znesiteľný aj život v prítomnosti. Kto má nádej, žije inak, dokáže žiť inak, lebo mu bol darovaný nový život a vie, že všetko, čo ho stretne, má zmysel. Skutočný kresťan nikdy nie je smutný, aj keď musí čeliť najrozličnejším skúškam. Čnosť nádeje všetci potrebujeme k spaseniu, preto sme povinní častejšie si povzbudiť našu nádej, vzbudiť akt nádeje, hlavne v čase skúšky, keď cítime, že potrebujeme Božiu pomoc.
aby naša nádej bola skutočne pravou a skutočnou kresťanskou nádejou, ako nám ju načrtol sám Pán Ježiš, musí mať tieto znaky. Musí byť úplná, vytrvalá, pokorná a ponížená. Úplná je vtedy, keď ani na chvíľku nezapochybujeme o Božej dobrote a Božej moci, že nám Boh chce a môže pomôcť. Vytrvalá, keď neustávame v modlitbe, ak nás Pán Boh hneď nevyslyší. Činorodá je, keď nás pobáda ku konaniu v presvedčení, že nás bude pritom sprevádzať Božia pomoc. Pokorná je tá dôvera, v ktorej sa nespoliehame na vlastné zásluhy pred Bohom, ale na Božiu milosť, milosrdenstvo a Božiu dobrotu. No a čo ja? Do čoho vkladám nádej? Aká je moja nádej? Spĺňa tieto kritériá?